Písal sa rok 2016 na nemenovanom puškárskom kempe. Mladého Víťa doviezla mama na aute, vyhodila mu pušku z kufra a odišla do piče. Mladý Víťo bol zmetený ako malé vtáča. Nevedel, čo má robiť a kam ísť. Pozeral sa okolo seba a nakoniec mu oči pristali na jednom nevinnom chlapcovi. Víťo došiel k nemu a opýtal sa ho. Nazar, ty mrtka, ty si tiež prišiel na puškársky kemp? Žigo sa otočil a skontroloval ho pohľadom. A ty si kto? Ja sa volám nadpráporčík Víťazoslav, pre teba kokota Víťo. A ty máš aký rank a pseudonym? Seržant. Ale môžeš ma nazývať aj Žigo. Dobre, Žigo, nevieš, kde sa v piči máme ubytovať? Chalani sa kúkali okolo seba, snažiaci sa zistiť, kde sa majú ubytovať. V tom im do oka padla nádherná, obrovská, masívna, gigantická vila. Chalani ostali v šoku. Boli presvedčení, že tá vila má byť ich ubytovanie. Kurva, Žigo, to bol T-Rex? Nedaj Bože, cigán. Víťo, bojím sa. Bojím sa, čo bude nasledovať. Čo ak to je cigáň? Ty čo máš, ty koko? Ja som tréner. Krišci. Žigo a Víťo boli v šoku. Hovorili si, že to nemôže byť ich puškársky tréner. No, síce je ten kokot akože alkoholík, smrdí, nechutný, otvorný, pravdepodobne má brinzu za predkoškou. Ale aspoň nie je cigaň. Mrzky pojebané. Za mnou je vaše ubytko. Tak toto ten kokot so zapárenými vajcami nemôže myslieť vážne. Čo ti jebe do piče, to kde žijeme? Ale musíme tam ísť. Mňa tu mama nehala, ona nevie, že či žijem, ty kokot. No ja ani nemám rodičov. Žigo a Víťo sa išli kuknúť na ich nový domov. No chlapi, tak toto je ono. To je tá kráska. Poďte dnu, ja vám tu ukážem. No tak, vítajte doma. Tam je sprcha, tam sú postele. To je všetko, čo tu je, nič viac tu není. A ja idem piť, mám vás piči. Premezame sa aj zabite na zem, choďte do piči kokoti. Počúvaj, na tomto tábore sa máme naučiť strieľať, alebo piť, fajčiť, prestať sa sprchovať. A ja neviem, čo ťa na to povedať, ty kokot. Kde piči to sme? Zatiaľ to vyzerá, že toto nie je tábor pre puškárov, ale pre beziakov, ty kokot. Nauč sa ako byť beziak. Keď sa pozrieš hentam, tak neviem, či to je myš do piče? Á nie, to je ľudské hovno. Nie, to je v pohode, to ja som sa už stihol posrať. No tak ty si pekný kokot. Na čo sa to kurva pozerám? Môžem sa spýtať pána Božka, prečo nám sem prišiel skurvený holub? Počuješ to? Holúbok prade. No nejdem sa ja nič pýtať, poďme sa radšej vybali a poďme spať. Závajte! 9 alkoholík do piče, víš koľko je hodín? Čo robíš? Chytám rodeč! Chodži do piče, utekajte! No, piči. To je granát. Žigo a Víťo! Víťo, poď! Daj mi pusu, dáme si spolu kuskus. Hokus pokus, nech sa vyzlečeš ty. Socha na námestí je moja skurvená socha.